Úkol stále Juraj Kucka. Stihol ho zablokovať vracajúci sa Širokov. Igor Akinfejev zatiaľ bez práce. Ignaševič. Položko atakuje ruskú rozohrávku, donútil Akinfejeva ku hrubej chybe. Stoch, sme tam s 5 hráčmi. Stoch! Gól! Gól! 27. minúta, super paráda, náš minigól, Miňo Stoch. Igor Akinfejev urobil hrubú chybu pri rozohrávke s Vasiliom Berezuckým a naša prvá pološanca sa premieňa na vedúci gól v Moskve. Fantastická strela Miroslava Stocha. Ukázal teraz špecialitu, ktorou tak výrazne operoval v predchádzajúcej sezóne holandskej Eredivisie vo farbách majstrovského Twente Enschede. Krátka kľúčka proti Vasiliovi Berezuckému a nechytateľná strela do ľavého horného rohu. Vyhrávame v Moskve. Stochová strela bola ešte mierne tečovaná Berezuckým, ktorý si takto nerozumel so svojím dlhoročným spoluhráčom z reprezentácie a z klubu z CSKA Moskva s Akinfejevom. A vyhrávame 1-0. Tak, pred výkopom zápasu sme hovorili aj prostredníctvom Ľuba Moravčíka o kvalitách Miňa Stocha. Otázka smerom na Milana Lešického. Čo teraz Miňo ukázal proti Rusom a ako hodnotíte tú hrubú chybu veľmi skúsených hráčov Berezuckého a Akinfejeva? Tak treba povedať, že je to ako z futbalovej rozprávky, že sme vydržali ten ruský tlak a že